Zdá sa, že vašou silnou stránkou je poskytovanie primeranosti svojim blízkym. Radi ich vidíte uvoľnených, bezpečných alebo radosných, čo vám dáva pocit bezpečia a šťastia. Nevedomky. V závislosti od toho, či sa niekto cíti dobre, sa vaše emócie stanú nezdravými. Každý potrebuje svoj vlastný priestor na učenie a rast. Mali by ste si dať priestor aj na to. Všetko by malo byť tam, kde sú. Napriek tomu ich považujete za nedokonalé, pretože potrebujú váš magický dotyk. Rozčuľovanie je to, čo vyvolávate. V tomto prostredí je ťažké pre niekoho dospelo rásť. Mali by ste dôsledne rozlíšiť, aký osobný rozvoj na seba nasadiť. Potom sa riaďte týmto príkladom. Vyberáte a vyberáte, nič nechutí dobre v ústach. Musíte sa vzdať niečoho, čo sa vám nepáči. Aby ste mali inú perspektívu. Držať sa starého vzoru nie je dobré na seba zdokonaľovanie. Nechajte teda svoj úsudok a zvýšte svoju vnímavosť. Nájdite správnu rovnováhu. Aby ste sa odmenili menšou záťažou. To si vyžaduje, aby ste sa vzdali určitých činností, ktoré neprospievajú vášmu zdraviu, ako je napríklad činnosť s negatívnou atmosférou. Okrem toho, aby ste si poskytli láskavosť, ktorú si zaslúžite, čo môžete urobiť, aby ste sa zbavili svojich nepríjemných pocitov, ako sú starosti, zhon a strach. Váš myšlienkový svet je príliš ťažký na to, aby sa zapáčil. Udržať to je boj o blízkych. Zmiernite sa tým, ako sa vnúcujete iným. Je vo vás temná stránka, s ktorou ste sa nevyrovnali. Aby ste pochopili jeho vlniaci sa efekt. Musíte sa pozrieť pod povrch. Horkosladká udalosť chce vyplávať na povrch. Nesmiete to ignorovať, pretože spôsob, akým konáte, súvisí s vašou nezahojenou ranou. Keď uznáte toto utrpenie, môžete sa zmeniť pozitívnym spôsobom. Keď sa pre vás situácia stane citlivou, máte tendenciu zmraziť moment namiesto toho, aby ste išli hlbšie, aby ste uznali svoj vnútorný problém. Nemôžete ovládať rozprávanie o tom, kto si myslíte, že ste. Je niečo, alebo veľa, čo o sebe neviete. V určitých vzťahoch sa kladie dôraz na to, kto má alebo nemá pravdu. Kvôli vášmu zmyslu pre povinnosť chrániť. Láska v tomto stave vytvára temnotu vo vzťahu. Sledujte, ako váš postoj ubližuje tejto osobe. Na rast pozitivity je potrebný rešpekt v osobnom priestore.